Ďakujem veľmi pekne. No, očakávania môžu byť vysoké, ale neviem, či sa mi ich podarí splniť. Dúfam, že áno. Tento rok ste určite zaregistrovali názov, aký som dala vlastne tejto sérii pokusov, že malý krok pre pokus, veľký skok pre fyziku. Zrejme vám to pripomína adaptáciu známeho výroku, ktorý nebudem pripomínať, je jasné prečo. Lebo celé tieto pokusy budú zamerané, sú inšpirované vlastne teraz, čo bola realizovaná misia Artemis 2. Samozrejme, my sa na mesiac ani okolo mesiaca nedostaneme, ale ukážeme si nejaké prvé náznaky, ako to môže byť. Viete, lebo tá misia Artemis, tam vidíte, keď sa pozeráte na tú misiu, to sú ťažké milióny, veľké výpočty, ktoré ani do tejto miestnosti by sa nevošli, ale keď chceme niekoho poslať na ten mesiac, nemôžeme ho rovno posadiť do tej rakety. Musíme začať s niečím oveľa menším. A vlastne tá cesta na mesiac sa začala už vtedy, keď si niekto uvedomil, že keď na niečo zatlačíme, ono zatlačí späť. Alebo že vzduch môže niečo poháňať dopredu. Že hmotnosť sa dá odhodiť dozadu. Čiže na toto niekto musel prísť. A tak ako chceme, aby ďalšie generácie posúvali hranice poznania ďalej a ďalej, nemôžeme ich rovno posadiť do vesmírnej rakety, ale musíme začať oveľa skôr, napríklad aj pri slamkách, zapalovači, plechu na pečenie, mňam, nebudeme ale piecť. A začneme dneska prvý výstup do vesmíru pomocou teplovzdušného balóna. Neviem, či sa nám to podarí. Asi už mi lieh odišiel. Takže asi sem prilejem trošku liehu. Viete, vždy musím mať oheň. To majú všetci radi. Takže začnem ohňom a potom ešte možno bude oheň. Myslíte, že to vybuchne? Áno, všetci krútia záporne hlavou. Dobre, vidíme, že to horí. A teraz je to síce na mňa trošku vysoko, ale pokúsime sa uviesť balón do letu. Tak nie. Trošku sa tu krúti vzduch. Letíme a teraz mi to padne rovno naspäť do ohňa. Nie. Môžeme skúsiť ešte raz, možno sa nám to podarí lepšie. Len je to prúdenie trošku smerom od tých dverí. No, lepšie. Dobre, to není na diaľkové ani Bluetooth ovládanie, hej? Prečo ten balón vzlietol? Ja mám mikrofón, viem, že vy nemáte, a ja som už staršia osoba, musíte nahlas. Ja nechcem počuť žiadne divy, len náznak riešenia. Archimedov zákon. No veľmi vzdialene Archimedov zákon, ale čo z toho Archimedovho zákonu? Áno, teplý vzduch má menšiu hustotu, čiže stúpa hore. Samozrejme, my ale vieme, že atmosféra sa stúpaním ochladzuje, čiže s týmto teplozdušným balónom moc by sme nepochodili, lebo za chvíľu by ten vzduch vychladol a tak ako tento náš balón by hneď pristál na Zemi. Ale keby sme použili vzduch a takéto slamkové rakety, poďte karované tričko, svetí tá kamarátka a okuliarnatý mladý muž. Hop, idem, bežím. Nemáme času. Máme 3 rakety a ideme súťažiť, že koho raketa doletí najďalej. Čiže 3 rakety, ten, čo príde prvý, má na výber. Hop. No, vyberte si jednu. Páni sú džentlmeni a chceli dať na výber. Ešte potrebujete slamky. Vám modrú, aby ste mali každú jednu farbu, nasadiť raketu na slamku. Výborne, na jednu čiaru sa postavte do jednej línie. Ste? Pozeráme smerom na nich a snažíme sa im vypichnúť oko tými raketami. Takže veľký nádych. Pozor, čo treba zvažovať? Ešte nedýchajte. Čo treba zvažovať, aby tie rakety doleteli čo najďalej, aby naozaj niekoho stihli aj trafiť? Uhol. Čo ešte? Čoho silu? Majú? Silu vyfúknutia. Veľkosť objemu vydýchnutého vzduchu? No, povedzme. Takže uvidíme, kto má akú kondičku, kto je fajčiar. Hneď odhalíme. Takže pripraviť sa. Pozor. A ideme.
Áno, takže môžete pokus zopakovať, teraz už viete ako na to. Takže skúste ešte raz. Máme aj stabilizačné krídelka, aby držali smer, čo vidíme, že držali. Môžete 3, 4. Máme víťaza morálneho. Takže potlesk, ďakujem veľmi pekne. Slámky vám venujem, naozaj ich už nechcem použiť. Z pochopiteľných dôvodov. Čiže naozaj pri tej slámke ani objem vzduchu tak nerozhoduje, ako tá zmena hybnosti za čas. Ďakujem pekne. Čiže oni keď prudko fúkli, čím väčšia bola tá zmena, tým ďalej tá raketka doletela. Hej? Ale teda veľmi ďaleko to až tak nebolo. Možno ten uhol náklonu má na to tiež vplyv. Čiže vyplýva nám z toho, že s takouto raketou na ten mesiac veru, hlavne, že by sme do nej nevládali dýchať. Lebo toho vzduchu je tam málo. Ale keby sme my použili balónovú raketu, hej, vieme, balónová raketa, ktorým smerom ju mám pustiť? Dám ju dolu. Ktorým smerom ju mám pustiť? Chcem, aby letela ku vám. Takto? Určite nie, hej? Uvidíme, kam doletí. Či vôbec vás zasiahne. No. Mala som pripravené, že ak niekto ho chytí, tak môže si ho nechať, ale zostáva mne. Teším sa. Hej, čiže ten balón ďaleko nedoletel. Docenti na Matfize zasadali 2 dni, lebo sme chceli urobiť 2-stupňovú raketu balónovú, ktorá by teda, že jeden balón sa vyfúkne, v momente vyfúknutia uvoľní otvor druhého balónu a poletí ďalej, ale docentom sa to za 2 dni nepodarilo experimentálne. Chýbajú nám tu inžinieri. Hej, toto je inžinierské riešenie. Proste sme to nedali. Ale my sme tu aspoň začali špekulovať nad tým, že keby, viete, že 2-stupňová raketa, 2 balóny, 3-stupňová, 3 balóny, 4-stupňová 4, čiže toto N, keby ich bolo, tak máme N-stupňovú raketu a keby sme to N poslali limitne do nekonečna, kde už by tá raketa doletela. Hej? Čiže my sme mali takéto myšlienky okolo týchto rakiet, ale teda keď už sme sa pomaly dostali limitne idúcim N do nekonečna až do vesmíru, v tom vesmíre my sa potrebujeme nejako otáčať, korigovať smery, hej? Alebo keď nebodaj kozmonaut vystúpi do voľného vesmíru, potrebuje skorigovať smer. Potrebujem teraz mladého muža, alebo silnú osobu, aby som zase nebola diskriminačná, silného jedinca, ktorý si dokáže sadnúť do tureckého sedu. Viem, že v mnohých prípadoch sa tu vylučuje, ale potrebujem niekoho turecký sed. Z NASA máme zástupcu. Viete turecký sed? Tak poďte. Máme zástupcu z NASA, hej? Takže nás určite tu špioni a chce ukradnúť nejaké nápady naše. Hej, pochopíte za chvíľu, keď sa vám otočí čelom, že prečo zástupca z NASA. Poďte tu. Áno, ukážte sa v plnej kráse. Zástupca z NASA. Poprosím vás, skúste si na to sadnúť do tureckého sedu. Je to tuto trošku vysoko, nie na kolena, turecký sed. Dobre, proste, aby ste sa nedotýkali zeme. Výborne, stojíte, nedotýkajte sa zeme. Pozeráte sa tade a teraz skúste urobiť všetko preto. Počkajte, ja vás zastavím. Tuto je tá nulová poloha asi. Nie, tuto je tá nulová poloha. Nie je to celkom vodováhe. Čiže tuto by ste mali byť. A otočte sa im čelom. No, ako k ním, nie, tuto nemávajte. Tam, tade. Tade sa máte pozerať. Nohy nie dole. Aj ste vo vesmíre. Simulujeme pobyt vo vesmíre. Není tam odporová sila, není tam trenie. Ako sa môže otočiť? Veslujeme, hej? No, nejak to... Nápady, skúste poradiť, voláte sa? Pastirovič Filip. Filip, s tým som si mailovala, takže už poviem, kto to je. Takže Filip, poradte mu Filipovi, čo má robiť, aby sa dotočil, aby sa na vás konečne mohol pozrieť aj so svojím tričkom. Toto? Veslujem. Skúšajte, Filip. No, nejak to není účinné. Čo ešte môže urobiť? Myslím, že dýcha celý čas, inak by už bol modrý. Ako ináč? Skúste vystrieť ruky, otočiť a pritiahnuť ich k sebe. A toto skúste opakovať.
Synchronne. Hej, dobre, nebudeme Filipa trápiť, ale vidím, že vám to celkom ide v tomto sede. Prejdeme, viete, že gyroskop. Máte gyroskop pri sebe? Vytiahnite svoje gyroskopy. Výborne, áno, som šťastná, že som na Matvíze. Naozaj, v mobilných telefónoch každý jeden z vás má gyroskop, on vám otáča obrazovku napríklad, hej. Gyroskopy v autách slúžia na našu bezpečnosť. Hej, keď zacítia šmik, tak vedia korigovať, vedia zapnúť ten systém, aby to fungovalo. Pán Filip sa ešte pokúša. Ešte to nevzdal. Ale presne gyroskopy používajú aj lietadlá a vesmírne rakety. Bez nich by vlastne nemohli bezpečne pristávať. O čo ide pri tom gyroskopickom efekte? Ja mám takéto bicyklové koleso, ktoré roztočím, podám Filipovi a Filip s tým urobí toto. Filip, pozor, aby ste neprišli o skalp, hej? Čiže trošku vyššie vyššie, aby tie vlasy neboli. Čiže vám to roztočím, podám vám ho v tejto polohe. Je ťažké. Dobre, viete, toto není, že pokus sa nepodaril. Toto je, že simulácia, keby nastala porucha vo vesmíre, aby vedeli sme, čo robiť. A navyše, vedec sa nevyznačuje tým, že koľko vie, ale čo... Čakajte, ešte nie, ja vám to podám. Teraz ho skúste dvihnúť nad hlavu. Predsa len funguje. Hej? Čiže zákon zachovania momentu hybnosti fyzici vysvetlia matematikom, ktorí sa s tým nestretajú. Ďakujem, Filip, dúfam, že odtiaľ ešte viete zísť. Áno? Dobre, ďakujeme pekne. Potles pre Filipa. Čiže sme mali stabilitu rakiet. Keď chceme letieť ďalej, viete, ten balón bol fajn, ale tam toho vzduchu nevieme veľa natlačiť, lebo tá pružná blána ho proste púšťa a tak. Skúste mi povedať, ako závisí tlak v balóne od jeho veľkosti. Vaša hypotéza? Nepriamo úmerne s veľkosťou, že čím väčší balón, tým menší tlak? Takto ste to mysleli? Áno, myslíte, že je to tak, že rastie? Nehovorím, že lineárne, ale ako rastie. Takto to platí pre bubliny, ktoré vyfúkujeme. Pre balón, vďaka tej plužnej brane je to iné. Čiže návrh na vaše meranie, zmerajte tlak balóna v závislosti od množstva vzduchu, ktoré v ňom je. Ale my môžeme zobrať PET fľašu. Táto ružová je celá PET fľaša. Toto je len naša raketa, aby mala aerodynamický tvar, aby doletela ešte ďalej, hej? Aby sme sa my nehrali. To, čo k tomu budem potrebovať, je takéto zariadenie. Ja vám to hodím. Máte pitie, vám to nehodím. Vám to hodím, pozeráme, očný kontakt. Dohodím? Mám normálne pochybnosti. Mám ešte jeden pokus. No, ďakujem. Čo to je? Dá sa to odšrobovať. Keď to odšrobujete... Ventil, autoventil. Prečo pre nás, pre fyzikov, je ten autoventil výborný? Lebo on akurát má tento priemer taký, že nám sadne krásne. Nie, nehačte to po mne. Nie. Ďakujem. Potom mi to môžete doniesť. A teda, máme našu štartovaciu rampu. Toto je naša štartovacia rampa. Pozerám na techniku, že ako to tu všetko je zabezpečené. Teraz ja si to pripevním na pumpu. Hej, ventil, čo zabezpečí, že donútra viem natlakovať. Budem potrebovať asistenta, Ivo. Viete, niekto má šarmantné asistentky, ja mám asistenta. Toto keby si mi takto chytil. Dobre, čiže teraz moja úloha je, bráňte sa, keby to na vás letelo, aj keď teda verím, že to pôjde tým smerom, čiže idem pumpovať. Dočiahnem. Čo čakáme? Let na mesiac. Áno, výborné to bolo, ale malo to malú chybičku. Hop, poď to. Malo to malú chybičku. Abort. Áno, a ešte túto vodičku. Ospravedlňujem sa pániem upratovačkám, ale ja to potom upracem. Tam to Ivo vyupratať. Stačí?
Čiže pokus opakujeme. Toto mi tu zostalo nasadené. Dúfam, že to vydrží. Čakáme, že pôjde ďalej alebo bližšie. Viete, lebo dali sme tam vodu. Nie je veľa. Ivo nechce veľa upratovať. Ale je ťažšia určite tá raketa. Takže čo čakáme? Čo čakáme? Pôjde ďalej alebo bližšie? Voda z toho bude striekať. Chránim si veci. Čo čakáme? No, ja nepočujem. Ďalej? Prečo ďalej? Áno, áno. Čiže je tam voda. Čiže v podstate my sme tej rakete dali palivo. Áno, presne tak. Tak, presne toto sme čakali, že sa stane. Prečo teraz tá raketa letela ďalej? Veď bola ťažšia, či nebola ťažšia? Není to v rozpore, není to práve v rozpore s tým, čo fyzika tvrdí? Na prvý pohľad áno. Len si musíme uvedomiť, že keď bola prázdna, tak v podstate platí zákon zachovania hybnosti. To znamená, že vzduch letí jedným smerom a táto naša raketa letí smerom druhým. Lenže hmotnosť vzduchu nie je veľmi veľká, takže tá hybnosť, ktorú udelí vlastne ten unikajúci vzduch tej rakete, nie je nič moc. Ale keď tam dáme vodu, tak už uniká voda, ktorá teda je koľkokrát má väčšiu hustotu ako vzduch. 1000-krát, áno. Takže 1000-krát väčšia hmotnosť v podstate uniká, dá sa povedať, že tá je ťažšia. Tým pádom aj tá raketa letí o dosť ďalej. Ja teda nevidela som až kam doletela, lebo som sa starala o moje zvlhčenie, ale doletela dosť ďaleko. Hej? Čiže krásna aplikácia zákona zachovania hybnosti. Ďalší pokus vám ukáže Ivo. Áno. Ivo teraz sa hrá, že si prelieva lieho vo fľaške. Hej, člapka sa, hrajka sa, áno. Áno, a teraz už vylieva lieh z tej fľašky. Prečo to urobil? Čo teraz je vnútri v tej fľaši? Myslím, nie v tej liehovej, ale v tej PET fľaši. Aké výpary čoho? Ktoré sú veľmi... A to sú také doplňovačky, to mám ja vždy rada. Takže sú veľmi horlavé. A Ivo, napriek tomu, že to je horlavé, priloží k tej fľaši zapaľovač. Hej? Takže uvidíme, že takže štartuje raketa do kopca, hej? Čiže žiadna premena kinetickej energie teda potenciálnej energie sa nekoná. Takže ja idem do bezpečia. Kde je bezpečie? Tu? Funguje? Chvíľku, je to napätie. Ale možno Ivo zase simuluje misiu, ktorá nevyšla a teda ako dôležité to zdôvodnenie, že prečo vyšla. Kto sa zlakol? Súhlas, áno. Prečo vlastne tá raketa sa dala takto veľmi do pohybu? Ten plyn sa vznietil. Plyn sa vznietil. Dobre, a keď niečo horí, tak to znamená, že sa to aj hýbe? Expanduje. Prečo to expanduje? Zvyšuje sa teplota a pri väčšej teplote je objem väčší a už sa to nezmestí do tej fľaše. Že to musí niekedy uniknúť von. A tým, že to uniká, zase zákon zachovania hybnosti, tak nám zase tá fľaška letí smerom dopredu. Takže, aby som to chcela vidieť ešte raz. Či? Bolo to veľmi dobré a viete, že kto ste nevedeli, čo čakať, tak vás to možno prekvapilo, ale na druhý krát pre fyzika, pre vedca vo všeobecnosti je veľmi dôležitá, my to didaktici hovoríme, že spôsobilosť pozorovať. Hej, čiže teraz idem u vás rozvíjať spôsobilosť pozorovať, takže Ivo zase sa chvíľku počlapká s liehom. Mirec tam práve vdychuje vlhký vzduch a vlhkosť nám robí zle. Áno. Áno. Čiže moja verzia bola jemnejšia, že teda vyfúkuje ich von, ale možno ich práve vdychoval do seba. Tie výpary. Takže počkáme, ako sa to Ivovi zadarí. Áno, mohli sme si doniesť aj lievik,
Ale to skúšame, že či už Ivo není nadýchaný tých pár, či ešte má presnú mužku, alebo nie. Takže uvidíme, že či teraz sa to podarí. Špeciálne, všimnite si tú špeciálnu inžinierskú úpravu toho závesu, hej? Že nie sú to len nejaké očka, ale sú premyslene urobené. Ja idem zase tu, aby som sa zase zlákla. Takže už sa o to pokúša, už to ide. Čiže skúsim. Bolo to o dosť rýchlejšie. V podstate my sme rozmýšľali, že či nám táto miestnosť bude stáť, že určite bude, ale vidím, že sme mohli ísť na chodbu s tým drôtom. No. Áno, len tam by ste zase nevedeli, čo robíme. Dobre. Existuje ešte iná verzia rakety, ktorá tiež funguje na princípe pretlaku. Nebudem robiť z pochopiteľných dôvodov, je to strašný bordel, že zoberiete ocot, zase špeciálne upravenú raketu s gumenou zátkou a ešte pripravené, nezasmiete sa, ako to vyzerá, ale vyzerá to naozaj hrozne a je to naozaj zabalené v tom, čo to vyzerá, že v tom, čo je to zabalené. To, áno. Čiže do flašky, postup je taký, nejdem to robiť, len opíšem. Domáca úloha, urobte si. Do flašky nalejete ocot. Spustíte do nej špeciálne pripravené palivo, opatrne odoláva nárazom, a zaistíte štuplom. Dole ocot, tu špeciálne upravená palivová nádrž, ktorá je plná čoho? Čo myslíte, keď ocot? Sóda bikarbóna, hej, balenie akékoľvek, nech tu nerobím reklamu. A potom to dáte, ocot dole stále, na štartovaciu rampu a utekáte preč. Hej, utekáte preč, lebo čo nastane? Nastane chemická reakcia medzi octom a sódou bikarbónou. Vzniká... Ja som hluchá? Soňa, ty nie. Ty máš embargo na informácie. Vzniká CO2. To nás nezaujíma. Produkujeme inými spôsobmi. Vzniká CO2, veľký pretlak, štupel vyletí. Hej? Čiže rovnako ako tá vodná raketa, len teda táto funguje s octom, aj sú strašný smrad. Takže zajtra, keďže tu sú tu prednášky, tak vzhľadom na ich zdravie a aby to tu vydržali, aj tak je to niekedy ťažké vydržať, tak to neurobíme. Posledná vec, ktorú vám chcem ukázať je, potrebujem toto dáme preč, to už nepotrebujeme. Potrebujeme čaj. Ja naschvál to idem držať, aby som nerobila reklamu, lebo zatiaľ mi za ňu ešte nikto neplatí, ale keby ste našli sponzora, berem. Takže, viete, mali sme rôzne typy rakiet, ako sa vôbec dostať do vzduchu a podobne, ale v podstate naši docenti tu prišli za tieto 2 dni na to, že v podstate my nepotrebujeme žiadne veľké pomôcky na to, aby sme sa dostali do vzduchu. Stačí nám obyčajné čajové vrecuško, ktoré predstavuje našu vesmírnu raketu. So záchranným modulom a s palivom. Hej? Lenže my sme potom sedeli a sme si povedali, že toto by Američania dokázali so záchranným modulom letieť. Ale kto má na to odvahu letieť bez záchranného modulu? Hej? Takže už máme len palivo. Že to je veľmi ťažké, to palivo. Toto budeme vláčiť so sebou do kozmu? No, vykašlem sa na to. My nepotrebujeme ani palivo. Vysypeme. Vyprázdnime palivové nádrže. Čiže pôjdeme do vesmíru len tak. A my s týmto dokážeme vzlietnúť do vesmíru. Kto mi verí? Trochu sa mi z vás trasú ruky. Myslíte, že to zlietne? Dobre, tí, čo to poznáte, áno. Držte mi palce, nech to vyjde. Nech to není zase simulácia zlyhania. Nedýchajte, aby nebol prievan. Ja vám poviem, keď môžete dýchať. Áno. Dobre, to bola simulácia, že to nevyšlo. Totiž to nie všetky čajové vrecuška fungujú, ale s týmto to fungovalo ešte, keď som to skúšala predtým, takže ja rovno aj palivo s nádržou 2 dni nebudem piť čaj. Teraz. Bo 2 si miniem. Čiže toto je zase iné vrecuško. Tento bol dobrý bylinný. Takže skúsme, že či s týmto to pôjde. No,
Keď sa darí, tak sa darí. A vy ste už dýchali a ja som povedala, že ja vám poviem, keď môžete dýchať. Takže... Super, vyšlo to. Vzlietli sme do vesmíru. Čiže zrejme takýmto spôsobom by sme sa na mesiac asi nedostali. Táto raketa by na ten mesiac nedoletela. Ale je to krásna pripomienka toho, že skôr než začneme počítať dráhy obežných sond a ťah motorov, musíme pochopiť základné princípy fungovania fyziky a niekedy na to stačí naozaj aj obyčajné čajové vrecuško. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť.